Zdravím, takže máme po NFP. Zajtra bude pondelok 8. februára a je tu Fibonacciho predikcia na najbližšie obdobie. Takže máme tu euro-dolár, pozrime sa naň. Čiže máme tu jednu úroveň na nákup na úrovni 1,1029 až 30. Tam je 50 Fibonacciho línia. Potom tu máme 3 úrovne pre sell. Prvá je na úrovni 1,1266, to je 150. Druhá 127, 1,1368 a tretia úroveň 150 Fibo 1,1466. Dobre, toľko euro-dolár, poďme na DAX. Takže DAX. Máme tu dve úrovne na predaj. Prvá je na úrovni 9533 až 34. Druhá úroveň na úrovni 10009. Možno to bude len okrúhla 10 000. Naopak máme tam 3 úrovne na nákupy. Prvá je 8915, druhá 8603 a tretia 8404. Je možné, že trh bude testovať celé čísla, čiže stovky. Odporúčam pozrieť sa na video, kde hovorím, ako obchodovať tieto Fibonacciho predikcie, pretože veľmi dôležité sú tu pravidlá, ako sa obchodujú Fibonacciho úrovne. Takže toľko na zajtra.